Týmto slávom si otvárame súťažnú časť názvu festivalu, poslednú festivalu adventnej a vianočnej hudby. Dobre ože, kandáte do víno, Moris de Rufle, Dota de Grades, John Camilla, Anna. Kategórii mládežnických sedácií zborov do 21 rokov sa nám teraz predstaví ukorbulený Chamber Choir z Južnej Afriky pod vedením dirigentky pani Christine Berksen. In the category of youth choirs up to 21 years, we are now going to hear Ukorbulený Children's Choir from South Africa with the conductor, Ms. Christine Berksen. Predstavia sa nám zasledujúcim súťažným programom. They are going to perform for us following competition program. Michael Pretorius in Dolce Jubilo, Neil van den Rath, Magnificat, Chris Lambrecht, Geschenke Victi Bieber, Grant McLaughlin, Tom Colors Rise, a na záver Losa Tradicional, Bavo Tivo Sumhama, Our Father, God of Power. Ukorbulený Children's Choir Južná Afrika, South Africa. Dámy a páni, sa nám prezentuje Candlelight Carol. Cantores Vejherovienses, Polsko, Poland.